dýchu malých ručičiek, kde sny sa pomaly rodia. Plienky biele ako sneh, tam láska v objatí chodí. Plienko torty rozkvitnú, keď bábätko sa usmeje. A blompress k tomu pridá dotyk, čo srdce pohreje. Plienko torty, darček, čo nežne vonia. Pre bábätka, pre ich svet, kde každá chvíľa je nová. Plienko torty, blompress, spojenie dvoch rodín, čo s láskou tvoria pre malých ten najkrajší lásky sen. Každá torta ukrytá z plienok z jemných chvíľ a tónov, ako malý poklad rastie v rukách detských snú. A keď babka, mamka, ocko darček z lásky hľadá, v spojení dvoch značiek duša